Hello, dneska si ukážeme aj tretie video, teda takto oficiálne len druhé. Tí, ktorí majú členstvo, videli aj to tretie, len to nebudem komentovať, lebo to je super tajné. Takže, ukážeme si niečo, čo som hodne dlho nevidel. A ani hrať. Mám taký dojem, že neviem, či som ja toto nehral na požadovku streamu niekedy tak možno rok dozadu. A každopádne viem, že túto lodičku som dávno možno nevidel ani v samotnej hre. Ujo Pompej na to hodil zlatú kamufláž, takže toto bude... Video bude celé také zlaté. No, každopádne ide o Liona, alebo lodičku Lion. Je to britská bitevka na 9. týre. 9. úrovni a 9. dňa, 9. mesiaca roku 9. Ja si myslím, že pokiaľ... Furt keď vidím toho Liona, neviem prečo stále si spomeniem na Pedra, ktorý hovoril. Leon s Mekim. To není ten Leon s tvrdím, keď na to robil recenziu, kámo, škoda, že ju niekde nemám. Neviem, či by som to ešte u Pedra nenašiel, ale to bola, ten úvod do toho bol neskutočný. Lod jeho veličenstva, Leon s Mekim. No, Lion je dobrá lodička, ale môžem to povedať tak, že tí, čo si pamätajú, už sú takí tí nostalgi, alebo takí tí doslova, že pamätníci v tejto hre, tak vedia, že keď došli tí Briti, tak oni mali úžasný heal, úžasne rýchly bol ten heal, to znamená, nelen teda, že dohealuje neskutočné množstvo HPček naspäť, ale dokonca sa načítoval tak často, že ste mali až skoro nesmrteľné lode. A do toho sa samozrejme vyznačovali tí Briti extrémne silnými hečkami, ktoré majú do dnešného dňa. A doslova, že nezasiahnutelnou citadelou, pretože tá citadela bola tak šialene utopená v tej lodi, že pokiaľ tá loď nevytáčala smerom od vás, nedávala to noho tak, aby vlastne ten spodok lode sa mierne vyťahol von z toho mora, tak ste nemali šancu to loď doslova citadelovať v tej chvíli. A tie lode boli, alebo tie lode namiesto toho boli akože krivé, aby teda nedávali damage, že teda vydržia strašne veľa, ale aj keď majú silné hečka, že nemusíš tým pádom akože doslova to môžeš hrať ako bezmyšlienkovitý bot, nemusíš vedieť nikam mieriť nič, stačí v podstate vystreliť na cieľa a keďže dávaš väčšie bomby ako APčkami doslova do písmena a ešte k tomu máš brutálnu šancu na zapálenie, tak sa z tých ľudí proste stali doslova až nenávidené veci. A pamätám si doby, kedy ako náhle niekto stretol v hre Conquerora a podobne, rovno dával reporty, rovno nadával na tých ľudí, že prečo to vôbec hráš a podobne. To boli vždy také tie hejterské doby. Dneska hejterská doba samozrejme je voči lietadlovým lodiam. Vtedy to bolo práve proti britským bitevkám. A ja musím povedať, že potom sa to zmenilo. Potom Wargaming urobil takú tú feature, že vlastne prizna im citadelu, to znamená citadela pôjde vyššie, hej. A tá citadela bude odrazu ľahko trafiteľná. Doslova je na úrovni až krížnikov, takže ako náhle britská bitevka je broce, tak to je proste doslova papier. A úplne easy to kill. Ale dostanú presnejšie delá a doslova tie delá oproti tomu, ako streleli pôvodne, ich buffli takže dvojnásobne, čož v podstate standardera ako bitevky, ktorá došla až teda potom, pretože pôvodný Conqueror mal teda na výber dvoje delá, buď ste mali tie jeho srandy, alebo ste si potom prepli tie 457 a mali to dvojdelovú verziu, alebo teda dvojhlavnú verziu. A potom to Wargaming zobral a spravil vlastne solo prémiovú lodičku ako Thunderer, alebo teda špeciálnu za, v tej dobe za uhlie. No a teraz práve tento Leon, už tými zmenami všetkými, ono to hlavne sa týkalo fakt Leon, Monarch a podobne a Conqueror, už týmito zmenami ten Leon je akože fakt celkom slušne hrateľný. Pretože vidíte, na to, že v podstate práve trafil oficiálne do tých lodí 11-12 zásahov, tak dal 4 ohne. Čož samozrejme to je to, čo hovoríme práve o tej mega veľkej šanci na zapálenie, to je to, z čoho ťaží práve tá celá britská lajna biteviek, proste pri APčkách, armor piercing alebo šeloch, to znamená alebo granátoch, potrebujete vidieť kam mieriť a pod akým uhlom, aby to APčko sa aktivovala tá roznetka v ňom, alebo tá rozbuška a tým pádom to APčko spravilo ten masívny damage alebo to masívne poškodenie. V prípade hejček, to znamená high explosives, to znamená vysokovýbušných, vám je to úplne jedno. Doslova do písmena vám je to úplne lauter jedno,
pokiaľ mu to budete strieľať aj na čieru ponoru, tak síce mu neprerazíte trup tým hečkom, pokiaľ to není krížnik, ktorému dokážete tým silným hečkom dať ešte aj citadelu, tak tu bitevku minimálne zapalíte, pretože mu to tam vybuchne na tej lodi. Ježišmaria, môj psi má dneska štekací deň, tak pardon. A práve toto je tá sranda, že proste na vás idú takto animácia, vy nemusíte nejako extra, pri tých hečkách nerozmýšľaš, tebe stačí námeriť, trafiť cieľ, oni tie hečka proste fakt spravia svoje, jednak majú veľký damage, jednak majú obrovskú šancu na zapalenie, jediná tvoja starosť dneska, tým že máš aj presné diela, jediná tvoja starosť v podstate je tá, aby si nedostal dobrocajdu proste apečkami od inej bitevky, alebo tým, že v podstate britské lode majú veľmi, veľmi slabú protitorpedovú obšivku, skoro až žiadnu, tak samozrejme nechceš pochytať žiadnym spôsobom torpeda, hej? Tvoja výhoda v prípade chytenia torpeda alebo v prípade chytenia nejaké cedely, prípadne ohňov, je práve tá, že v prípade ohňov vyhyluješ úplne všetko, to je úplne šialené v podstate. To je to, čo sa hovorí, že potlač T a vytlačíš si doslova novú loď na tom mori, že tá oprava je brutálna, ktorú majú práve títo Briti. A je to práve od týru, od Leona až po Conquerora, proste 9 na 10 majú tú opravu úplne šialenú. Vy tam môžete dojsť na úplne minimálnymi hapečkami a tá vaša loď, pokiaľ ten damage na tej lodi bol spôsobený ohňami alebo týmto spôsobom robený, tak tým pádom vy doslova proste vy budete mať úplne novú lodičku bez najmenších problémov. Tu vidíte Pompeja ako v podstate ako doslova rozdáva tie hečkové rany naľavo napravo. Není to chyba, pretože nemal tam nikoho veľmi broadside, na čo má k tým lodiam strieľať proste hečka, má ten zmysel, tam pokiaľ lode vyuhlované, tie hečka sú proste lepšie. Je to taká vec, ktorú práve nevyužíva veľmi veľa normálnych bitaviek, to znamená, toto tečkom prepína pohľady medzi zadným predným dielom. Práve toto je tá sranda, že vy keď máte, vy napríklad sedíte teraz napríklad v Montáne, ako veľmi hranej v podstate bitevke americkej, a sedíte v Montáne a máte štandardne nabité APčka, hej, pozri sa, proste, rovno dva ohnie, bum, nech sa páči. Samozrejme Monarch, akože klasika, Monarch je osmička, takže Monarch mu to vráti rovnakým spôsobom. A Montáne máte štandardne nabité APčka. A Montana má len v úvodzovkách 406. To znamená, vidíš, namiesto opravy dvoch ohňov pustil heal a pozri sa, čo sa mu deje naľavo na tej lodi. Tá loď proste ide kompletne naplno, na novo. Sa healuje celá. Kompletne mu tú loď proste dokreslí na novo a má pokoj. 6 hečok, damage 11,5 tisíca, ako čo chceš, ako to je brutus. Vrátim sa k Montane, k tej asociácii s Montanou. Montane štandardne máš nabité APčka, máš to 406, to znamená väčšinu krížnikov neprerazíš na čumák, na väčšiu zónu žiadne zabudní, bitevky absolútne, musíš fakt strieľať buď nadstavby alebo dobrocajdových lodí. Inak tá bitevka nemá v podstate veľkú šancu na spôsobenie nejakého masívneho poškodenia a už vonkoncom nemáš šancu trafiť citadelu do ničoho, pretože nemáš proste na to prieraz alebo takzvaný penetráciu, nemáš. Veľmi málo ľudí v tej chvíli, keď vidí naohľovanú bitevku alebo naohľovanú inú loď a si nevie uvedomiť, že v tejto chvíli to neprerazím, lebo proste nemám s tým kalibrom tých kanónov nemám v podstate na to, aby som tú loď penetroval na citadelu. Veľmi málo ľudí prepne tie hečka, aby spôsobilo ten damage aspoň nejaký, pretože nech sa páči, Endrach vybavený. Hej, teraz sa pozrite naľavo dole, ja to dopoviem potom s Montanou. Naľavo dole sa pozrite, horol dvoma ohňami, ako rýchlo mu odrátava hapečka. A celá tá šedá časť v tej ľavej, spodnom ľavom rohu obrazovky je práve to, čo dve dohýlovať tým healom, ako náhle ho stlačí. Toto je práve tá sranda, že iné lode by kamo z toho mali možno tretinu dohýlovateľnú. Práve Briti, akože nech sa páči, to vráto, čo sa týka samozrejme križníkov, ako aj Goliáš a spol. To je úplne šialené. No, a tá Montana práve malo ľudí pri vyuhľovanej lodi práve prepne tie hečka, lenže pri týchto Britoch je tak nejak prirodzené začať tými hečkami, teraz to bolo vidno 15 000 do boku tými APčkami. Pri týchto Britoch je to doslova, že prirodzené, strieľaš v prvom rade hečka, doslova, pretože je to jednoduchšie, proste prečo si robiť nervy, keď to môže spraviť jednoduchšie, hej, pozri sa, 8300, 6 z ďalšieho hen tam je, na Monarcha idú torpeda, tak akože Monarch ako Brit samozrejme s tými torpedami neurobí ani prd, tak to aj dopadol. Preto tí Briti jednoduchšie nabijú hečka, idú v prvom rade akože hečkový damage,
vrátanie ohňov a až potom, keď je niekto fakt že broadside, tak prepne tie APčka ako keby doslova, že druhá voľba, kdežto iné bitevky majú väčšinou jednu voľbu, že to DHčka neprepne ani bohovi, aj napriek tomu, že ten na výber má tie dva typy nábojov, alebo dva typy granátov, tak fakt väčšina biteviek je čisto, že AP based a keď niekto náhodou vystrelí napríklad z montany hečka, tak všetci ostanú, že bitevka strela hečka, no bože, to je kretén, to je kripl, hej, ale to sú presne tie situácie, že u Britov je to také, že žiaduce, lebo má to zmysel a u tých iných lodí sa hovorí, no ne, to je fujky. To je práve to, že vieš, teraz zase mal prepnuté APčka na to Fiji, lebo vedel, že to Fiji, ale to sú práve tie srandy a pri tých Britoch je to práve také, ako že dám tam hečka, všetko tam vyhečkujem pekne, keď mi niekto otočí broca, až potom sa začnem starať o to, že tam budem prepínať teda tie APčka, aby som teda mal istotu, že to APčkovou salvou niekoho doslova, že vymažem na ničivý úder, alebo respektíve mu tam narveť citadeli, pretože nemá zmysel v podstate akože sa hrať na to, že by som niečo prestrel a prerazil. Nebudem tam niekoho preboha dingať, keď mu hečko môžem spôsobiť masívny damage, tak prečo by som niekoho dingal? Je to zbytočné. Teraz možno dojdeme presne do toho spôsobu, že poď sa, Fijina mu utekla, takže ju nevidí. Oddiela otačená Karolajnu, má tam nabité APčka tentokrát. A pozri sa, kam mierí na nadstavby, hej? Proste v tejto chvíli ako 3900, 3 Európeny. Toto sú veci, vidíš, už teraz prepol hečka, toto je presne to. To je presne vidno. Proste prečo by si mal niekoho pižlať, musíš ho mať fakt pod dobrým uhlom. Na čo by si niekoho pižlal, keď proste takto prebiješ tam tie hečka. Samozrejme teraz vidíš, že je zameraná Akizuki, takže prvom rade pôjde po dedečku. Pretože dedečko je prúser, ide na ňo torpeda a dívaj sa. Jedno torpedo, druhé torpedo, mal pustený heal. A vďaka tomu healu proste, normálna loď už by teraz skončila. Tými hečkami damage do Akizuki 10 000. Proste nechceš, aby ti britská bitevka napala do dedečka šlavovu. Vďaka tomu healu, dohealované z tých 9 000, pozri sa kam ideme, kam vstúpame. Až do nebie, samozrejme, nedohealuje, torpedový damage je fakt akože nedohealovateľný, ale pozri sa na to, bum, Akizuki si proste vyžere zadnú salvu, vyžere si predné dve salvy, chvála bohu, že team damage už nefunguje, pretože inak by Neptun práve zabol vlastného Leona, to by bola škoda, keďže táto hra ešte bude pokračovať. Pidgey nahodzo doobstelovala, zasa vďaka healu proste prežil, to je situácia, kde by iná loď to proste nezvládla. A možno by dostala menší damage z tých torped, ale už by sa v živote z tých pár tisíc HP, čo ostávalo, nevylízala. Až na takú úroveň. Teraz nám sem ide Bismarck, ktorý by v tejto chvíli by mohlo by byť akože povedané, že jasne to ide Bismarck, bude sekundárky. Pozri sa, má dvojnásobný počet HPčiek, kámo, síce je o tej nižšie, ale sekundárky, dvojnásobný počet HPčiek. Do toho niekde vzadu máme Karnota, zasa APčka prepnuté na Bismarcka, čelne to zrovna v tejto chvíli to nemalo zmysel. Máme za to Donskoj, ktorý nás obšupuje. Keď si pozriete, ak vyzerá tá minimapa, tak v podstate Pompej s Lyonom je v strede mapy, má pred sebou Bismarcka, strela na neho Carnot, strela na neho Donskoj, odzadu mu tam ide tá Fiji a má vlastného Bismarcka za sebou ako pomoc, ten kým dojde, to budú 2 dni a Vianoce. Zasa APčka na nadstavby za 9900, to je fajn, pretože bol na blízko, ale ako Carnot je dead, chvala bohu, St. Louis ešte stihol upaliť posmrtne. Bismarck dostal 9900, tu sa proste snaží Pompej mu do broadside do tými APčkami narvať bombu. To v podstate zasa výhoda hečok tých britských je práve v tom. Neviem prečo Pompej mierí takto vysoko, ale zjavne namieril dobre. Za 19 000 je to celkom halus. Každopádne hečka britské majú obrovskú výhodu aj v tom, že úplne roztrhávajú doslova moduly na moduly sekundárky a rozbijajú AAčka, rozbijajú všetko. Takže je to fakt obrovitánska výhoda tých hečok britských. Veľký problém je akorát v tom, že zrovna britské lode nemajú radi ako keby tieto close fighty. V tomto prípade Bismarck bol debil, takže chvála bohu. My máme veľkú ráži s Lyonom. Odzadu je niekde Donsko, niekde nám ešte uteká Fiji, čo v podstate sú dve bitevky voči dvom križníkom. Jeden papier väčší ako druhý. No a toto je práve také tie srandy sú vždy v tej hre, že na normálnej okolnosti by tam normálnejší hráč, tak ten Bismarck by samozrejme toho Leona už po tom, čo dostal torpeda, bol opravený, mal na sebe oheň, kámo, ako neurobil by ten Leon nič, mohol by maximálne zramovať, nedostal by sa k ničomu inému.
A to by bola maximálna vec, čo by mohol spraviť, ešte to by sa musel modliť, že by prežil. Neviem pre akú príčinu Bismarck sa rozhodol pre tento manéver a prečo šiel priamo na neho. Keď ho chcel trafiť do broadside, neviem prečo nepočkal s tými delami. Každopádne pre nás lepšie, pretože inak by to asi nebolo replay, keby to skončilo. Už teraz musím povedať, že na Lyon na 170 000 a 3 kg a veľká ráže sú veľmi dobrý výsledok, fakt akože výborný. Výborný, to už je, samozrejme sme nadpriemer. Do toho ešte urobíme nejaký ten kepiček, aby nám teda nebolo ľúto. Sekundárky britské, to je o ničom, ale práve tie hečka, keby keď strieľate, bola, ja som to hovoril miliónkrát na streame, predstavte si Conquerora, ktorý vystrelí na lodičku Des Moines. Ne? Des Moines, americký križník, desiatkový Conqueror, britský. Trafí Conqueror hečkami Des Moines a je schopný mu na jednu salvu odpaliť obrovskú časť áček a po druhej salve ti na Des Moinesovi napíše, je stredná protilietadlová aura zničená. Kompletne. A to sa nedá obnoviť, to ti nedohýluje proste nič. To je výhoda, britské hečka sú tak šialene silné a tak je to easy to play, tie britské výtevky, ako náhle sa neotočíš niekomu dobrocajdu, kámo, to je tak ľahké v podstate na upalovanie a na robenie damage'u, tam ide fakt len o to, že tá loď nevydrží fokus a nevydrží ostatné veci. Do toho nám vošiel Ujo Donskoj, samozrejme, pre istotu, Ujo Donskoj sa snaží dojsť na torpeda, však čo iné ako má v tejto chvíli robiť, on nemal mi na výber. Týmto pozdravím každého, kto mi kedy vybral Donskoj na streame, tak ja vám hovorím, tá loď sa dá, ale na väčšiu vzdialenosť, a keďže Donskoj robil to, čo práve urobil, pozri sa na to. A teraz sa pozrite na RNG zadnej veže, toto bude, toto odpadnete, normálne, dívej, bum. Zadnou väža. Pardon, to nebola zadná, to bola stredná väža. Normálne z troch granátov mu trafil dve citadely a zbytok mu doklepolo. Pro to chceš, musíš mať proste, jak sa hovorí, šťastie pre pripraveným. Neskutočný Dodge torped. Ďalší bitching do ďalšej skaly, ale ako ideš na to. Samozrejme toto trošku zrýchlime, pretože teraz kým to vycúvame na dvakrát. A pre istotu, kým sa otočíme na tú teda pozíciu, na tú Fiji, keďže máme tu dva kepy, ideme ešte Fiji naháňať, tak je to celkom prdol. Každopádne fakt, hranie s britskými bitevkami je zábavné, alebo takto, je jednoduché. A tým pádom je zábavné pre väčšinu ľudí. Veľký, hovorím, problém to býval v minulosti, keď to neboli tie hečkové spamery. Keď nedošiel Smolensk standardom vtedy a bolo to fakt len o tých Britoch, tak to bola celkom taká akože prdel. A všetci to nenávideli, keď na teba išiel tam Conqueror, dneska už sa na to úplne doslova zabudlo a veľa tých Conquerorov v tej hre neuvidíš, vidíš skôr práve Thunderery, práve kvôli tomu, že to má lepší sústrel a má to ešte presnejšie delá a tým, že to má vyššiu ráži, tak to, alebo vyšší kaliber, tak to má samozrejme silnejšie aj APčka, aj to vie penetrovať a všetko ostatné, proste Thunderer je lepšie, čo sa týka diel, čo sa týka healu, samozrejme Thunderer má štandardný heal, nemá heal ako Conqueror, to už by bolo kurva OP. Ale, ako keď niekto aktuálne hrá v podstate ešte stále britské tieto loďky, alebo náhodou to niekto chcel expiť, tak samozrejme je to také ľahšie, ale fakt je to ľahšie až na tých väčších týroch. Na tých v podstate nižších týroch ako 6, 7, tam tie lode sú extrémne super krivé a tam fakt akože niečo dosiahnuť je veľký problém aj napriek tým hečkám. Toto je situácia, keď je úplne kľudne mohol mať aj hečka, aby samozrejme APčka a väčšiu fidžinke sú lepšie. Ale pozri sa, rovna prvá 11 000, máme 225 až 4 kg. Keby náhodou sa niekomu nemalilo. Zadná väža na 70-tú Fijinu. Zadná väža povedala len tak mierne, požužláme. A pripravíme si ešte tie predné dve a tie predné dve samozrejme nám to kompletne ukončia a doklepnú. Aj s Krakenom, citadelkou, úplná čistá pohodička. Tak ako to má pekne byť, tak ako sa nám to proste páči. Ja musím povedať, Ujo Pompej, 234, 5 kg, ničivý úder, spojenec, ohnivzdorný, dreadnought, kraken, veľká ráže, ako väzinová trofej, Stanley Cup, všetko možné. Za túto hru by som ti rád dal poukážku minimálne do Kauflandu s 10% zľavou, ale už nemám. Oni mi to tie mŕtky zobrali. Každopádne tabuľka hovorí za vše. Carnot bol fajn, ten sa snažil 2700 expo prvý. Je to pekné, pretože bol medzi sedmičkami. Takže jednak síce bolo, že up tier, dokonca o 2. Tým pádom má nižšie expy ako ostatní. Byť toto iná hra a predviesť tento výsledok povedom medzi desami, tak to je tak 3500 base expo.
toto keby zahral medzi desiatkami, takže ako fakt super, ako na Lyon je to neskutočný výsledok. A len taká pripomienka toho, že čo všetko porobil, aby ste si nemysleli, že fakt síce veľmi veľa zapaloval, to ste v tej hre videli, ale to je tá pointa. Hečkami priamy damage 84, APčkami dokonca 114, takže väčší damage dal APčkami samotnými. A požiar mi spôsobil len 27 800, hej, do tých lodí. Dokonca potenciálny damage, skoro 3 milióny natankované, to je vďaka tým superhealom. Jako tu fakt není o čom, ja musím povedať a pochváliť Joa Pompea, že ako dobrá hra, teda takto, aby som povedal pravdu, CSVL ma včera vylovilo na streame, ma vyzabíjali. CSVL, ako, chcel som povedať nejaký prívlastok, ale nechcem. Takže Ujo Pompej má šťastie, že nesom pomstichtivý. A ten replay ti uverejním s pekným komentárom, lebo pekne si zahral. Ale nebojte, jak statím CSVL v tej hre potom včerajšku, ak ma tam zničili a zneúctili na tom mori, tak vydržte, ja vám dám. No nič, díky moc za pozeranie, toto bol Ujo Lyon, jedna Lyon s Mekim, aby som nezabudol. A díky moc za poslanie replayu, bolo to pekné, milé a fajn. A vám ďakujem za pozeranie a na víkend myslím, že máte videí dosť. Máte tam kompletný prehľad noviniek, kto ho nevidel, tak nech si ho pozrie, pretože sú tam fakt brutálne veci, ktoré idú do hry a ktoré pôjdu priamo do randomu. Alebo aj nejaké novinky, aké nové mody a nové lode. Dokonca aj v akom dojdu formáte, alebo za čo budú. Potom je tam jedno super tajné video, len pre členov, to komentovať nebudem o čom, ale je tam. A potom toto. Takže si myslím, že máte čo pozerať na celý víkend, takže díky moc, počujeme sa na streame, alebo vidíme sa v hre. Tak zatiaľ papíky, pa.